Vodič nesmie používať hanlivé gestá voči ostatným účastníkom cestnej premávky, vyhadzovať z vozidla predmety, aj odpadky a obťažovať ostatných účastníkov cestnej premávky ani iné osoby, a to najmä nadmerným hlukom, prachom, znečisťovaním ovzdušia, roztrekovaním kaluží, blata alebo zbytočným ponechaním motora stojaceho vozidla v chode. Za uvedené konanie možno v blokovom konaní uložiť pokutu do 50 eur a v správnom konaní pokutu do 100 eur.